prehliadku osoby môže vykonať iba osoba rovnakého pohlavia. No tak to je perfektné. To akože keď som prehľadával Rózu, tak to som konal nezákonne, hej? A tak vie, ako je to asi jedno, nie? No to nie je jedno. Vidíš to? Toto je zákon. A teraz počúvaj ďalej. Nasadiť puta môžeme len v prípade, ak neexistuje. Dobre, Julo, stop. Ešte pauza, dobre? Nie. nie, nemôžeme. Ja som absolvoval tú hlúpu akadémiu so superznámkami. A namiesto toho, aby som robil svoju prácu, tak tu musím sedieť nad hlúpostiami. Vieš čo, ak to nebudeme mať v malíčku, dáme jej zamienku, ona sa po nás bude voziť. Chceš skončiť v čiernej nadpisov s brázdom? Ja nie. Julo, nie. Julo, počúvaj. Ona ide po mne. Čo? No. Ty na ňu niečo máš? Ide po tebe? No, skôr. Ona na mňa. Máme takú spoločnú skúsenosť ešte z akadémie. Ježiši Kriste Kovážne! Ty si s ňou spal? Ale to bolo prosím ťa, to bolo dávno na akadémii. No, tak trochu to nevyšlo. Asi sa to tam nejak pokazilo, no a sa mi chce preto pomstiť. Pane Bože, prečo ty musíš štartovať po každej sukni? Si ty normálny a teraz kvôli tomu môžeme vyletieť všetci z roboty. Nevyletíme, nebo sa... Ale áno, ona je toho schopná, kľudne nás vykopne, jasné. Vieš, čoho sú schopné tieto ženy? S takýmto urazeným egom? Nie. Ne. A to len kvôli tomu, že ty Gašparka nenecháš v nohaviciach. Akého Gašparka? To sa tak hovorí, prestaň. Vieš, čo urobíme? Ja viem. My sa to musíme nabifliť od A po Z a nesmieme jej dať zámienku. Tu sú otázky. Dávaj mi otázky, ja to všetko viem. Poď, daj mi otázku. Pozeraj. No, tak... Daj. Vymenuj zlaté otázky kriminalistiky. Výborne, dobre, zlato. Zlato. Zlato sa kradlo už od počiatkov kriminalistiky. Píše sa rok... Prosím, Julo... Čo je? 5 zlatých otázok. Veď to je základ našej práce. Čo? Čo, kde, kedy, ako a kto? Čo za tebe mám otázky? Čo sa ma pýtaš? Čo? Ja ti neroz... Čo? No, Julo, ty nevieš základné veci. Jaké základné veci? Čo si ty normálny? Kde si? Tuto. Čo, kde, kedy, ako, kto? Čo? Kde? To je, ak som alebo chýbal, alebo to nás neučili. Prečo toto je? Čo, kde, kedy, ako, kto?